Čaute, som to ja Ice Games a je to môj prvý tutoriál, ako si stiahnuť nejaký mod. Ako budete potrebovať, vám ukážem. Čakaj, si presuniem to tak. Takže, ne, si to sem, tak. Dajte si sem, že toto si dajte sťahovať, ja už to mám. A ešte toto. Sledovať. No vy si to otvoríte. Dáte si Browse Mods. Tu máte všelijaké módy a pod názvom módu máte aj toto. Nejaký Minecraft to je a ja si sem dám Desnogans. Ja to už mám install, vám sa tu ukáže také import, dáte. Potom si dáte domček, block launcher. Tak, tu máte takú blbosť. Dáte toto. A vy tu máte proste tie módy. Na to kliknete, dáte disable, ja to už mám. A dáte späť. Keby ste náhodou mali ten kľúč, ako červený, dáte to zmačknúť, launcher options a dáte to save mode off. A ešte som vám zabudol ukázať, že aby vám ešte fungovali ako tie zbrane, ako texture pack, tu máte toto texture pack, vám to ukáže toto, dáte select a dáte do Minecraft Pocket Edition a máte to. Potom dáte iba späť. No a ja si dám nejaký nový svet, no flag. Klasika. Tak a a tu sú tie zbrane. Tu ich máte, proste vám ukážem také obľúbené. Tak a ešte tu mám svoju obľúbenú zbraň túto. A to je na toto video všetko, nezabudnite dať like. Vidíme sa u nejakého ďalšieho videa. Čaute.